pohode? V pohode. Oh, they had to study. Sad. Choďte už do postele, ráno sa ide do... Ja nejdem. Čo ty chceš povedať? Pretože v Boha už neverím. Čo si jej urobil? Ona prišla za mnou. Vzal som loptu a bežal. Aké športové analógie. To je evolúcia. Aj o nej ťa niečo naučil. Je mi jedno, čo mi zavíš. Zajtra ideš do postele. Nechcem. Bude to zábava. Začína nový pastor. Zaútočíme na jeho vieru. Ako dvojčatá ateizmu. Vidíš? Podrad sa teší. Až tomu nabajmu pokaziť deň. Môžem chcieť? Ahoj všetci. Som pastor Rob. Dúfam, že všetci viete, čo je toto. Biblia. Správne. Čo ďalšie? Slovo Božie. Výborne. Viete, čo ešte to je? Je to kniha. Ten sa mi páči. Dobrá kniha. Obsahuje pekné príbehy, poučky, ako žiť život, ale... Boh je viac ako kniha. Boh je skutočný. Boh je všade. A Boh vás miluje. Kazí si to. No, aspoň je to súkromne. Tak? Čo sa deje? Nezľakni sa. Ale Tony sa vypytovala v bare. Čo robila? Je to dobré, zvládol som to. Sme povedať. To dúfam. Áno, sme. Ale asi by sme sa nemali nejakú dobu stretávať v bare. Dobre, ty zostaneš doma. Prečo ja buď doma ty? Som sama. Koho podľa teba strechnem doma? Čo ja viem, postára, inštalatéra. Videl som film, kde poslíček s pizzou dosiahol úspech. Po vysokej škole som chodil z jednej práce do druhej. Nemal som cieľ, čo robiť ďalej. Až kým som nemal pocit, že ma pán povoláva k sebe do služby. Áno, Missy Cooperová však. Ako to viete? Tvoja mama je Mary. Sheldon brat. Asi skvelá nadhadzovačka. Mám domáce úlohy. Získava si moju priazeň. Čo máš na srdci? Je dobré pýtať sa, či je Boh skutočný. Na to odpoviem ja. Áno. Má absolútnu pravdu. Áno. Zvyčajne ho mám. Nemôžete veriť niečomu len preto, že to ľudia hovoria. Musíte to spochybňovať. Je to taká vedecká metóda, však Sheldon. Opäť domáca úloha. Ale čo keď sa rozhodnem, že nie je? Pozri, nežiadam, aby si verila v to, čo ja, len sa zamyslí nad tým, v čo veríš ty sám. Zdá sa, že to už robíš. Áno? Čo viete o mne? Billy Sparks, 6. trieda, tiež hráš bejsbal, ale nie tak dobre ako ona. A pastor Rob povedal, že nezáleží, či verím v Boha, lebo Boh verí vo mňa. Ja som hovorila, že nie ako on. Povedal som, že viera nie je objektívna, že nie je dôkaz. Ale to sa mu nepáčilo. Naopak, povedal, že keď by sme ju mohli dokázať, tak by pre vieru nebolo miesta. No, dobre. Má rád úlohy. Hodil Bibliu na zem. Čo urobil? Hlasy. Keď ste boli manželia, bol Herschel tvoj najlepší kamarát? To ženatý by toto povedal. Môj kamarát Wayne? Má ten tvoj kamarát deti? Nie. Tak potom nič nevie. Je to veľmi šťastný chlap. Je to vyčerpávajúce. Mal by som ísť. Dobre. Nechceš kura na grilovanie? Vyzerám ako vegetarián. Hneď som... Nechceš pomôcť? Nie. Už končím. Dobre. V predchádzajúcich častiach ste videli. Hovorili sme o tom, že ideme domov. Áno, ale nič sa nestalo. Mám z toho zlý pocit. Ja tiež. Nerozumiem prečo. Zdravím, Mary. Zdravím, John. Čo tu robíte? Prišiel som o prácu, takže kým sa nerozhodnem ako ďalej, bavím. Nie ste kvalifikovaní. Veľmi. Máš doktorát, si tu ten najmúdrejší človek. Aj keď... Vo fyzike je potenciálna energia fascinujúca téma.
Predmety ako pružiny uchovávajú energiu, keď sú stlačené. Čakajú, kým zo seba vydajú svoj unikátny potenciál a vyletia do neba. Pozrite, ako letím. Aj ako hračka mám namierené k hviezdam. Hoci potenciálnu energiu predmetu možno merať v absolútnych hodnotách, ľudský potenciál zostáva ťažko postihnuteľný. Niekedy môžu ľudia vyzerať, že majú všetok potenciál sveta, ale z nejakého dôvodu sa neoblepia o sebe. Prečo mráte časom, keď sa máte venovať vede? Ako som povedal, som tu spokojný. Nerozumiem vám. Máte doktorát z fyziky a lepíte cenovky na konzervy. Až po mesiace mi dovolili používať túto vecičku, ale skutočnú zbraň by som si zohnal aj počas prestávky na obed. Jednoducho Texas. Ale nechýba vám odhaľovanie tajomstiev vesmíru? Čadom celý život sa naháňam za teóriami. Tu mám hmatateľné výsledky a môžem počúvať relaxačnú hitparádu Top 40. Poznáš kapelu Air Supply? Sú úžasní. All the world, I'm so glad to I love you, believe me.